Poznáte divadlo Ivery? Toto milé zoskupenie amatérskych hercov funguje v Bratislave už 35 rokov. Jeho zloženie tvoria najmä študenti bratislavských vysokých škôl, pre ktorých divadlo predstavuje skvelý spôsob trávenia voľného času a priestor na naplnenie svojich hereckých ambícií. O fungovaní amatérskeho divadla sme sa rozprávali aj s jeho zakladateľkou a režisérkou pani Janou Krčmářovou. Strašne som túžila po divadle a nikdy som si nejak netrúfla, že by som mohla niečo také robiť, bol to len taký sen, ale potom som našla inzerát, že sa zakladá ľudové konzervatórium, tak som to vyštudovala. A keď som to vyštudovala, teraz čo? Hrať som nemala kde prakticky a hovorím si, tak neostáva nič iné, len založiť divadlo. Nemala som potuchy, ako sa to robí, ale vrhla som sa do toho a začali sa okolo mňa zhromažďovať ľudia, ktorí chceli to divadlo. A tak vlastne pred tými 35 rokmi sme ho založili. Divadlo Ivery funguje pod záštitou miestneho úradu Bratislava Staré mesto. Tomu poskytuje priestor na skúšanie a predstavenia. Čo sa týka financií, na tých divadlo Ivery nestojí. Výprava aj kostýmy sú skromnejšie, či takmer žiadne. Najdôležitejšie je, aby bol v divadle herec. A keď je herec, tak to ostatné už mu bude pridané. Keď máme herca, tak za tým hercom vlastne ľudia chodia. A máme teraz už pomerne dosť veľký repertoár, takže potrebujeme aj tých hercov viac. Všetci títo herci obetujú veľmi veľa svojho voľného času do divadla a som im za to vďačná. Čo pre teba znamená divadlo? Na jednej strane napríklad nemám absolútne žiadny problém prezentovať veci, vystupovať pred ľuďmi. Na druhej strane je, ako tá moja osobnosť sa dokáže preniesť do postav. Dokážem sa preniesť v čase do role kráľa, dokážem byť biedník, dokážem byť zbojník. Divadlo mi hlavne dáva perfektný pocit po vystúpení. Je to niečo, čo sa proste nedá nejak ako opísať. Je to úplne perfektný pocit, keď dostávaš spätnú väzbu od divákov, keď sa tešia, tlieskajú. Ja mám takú teóriu, že mnohé hriechy sa odpúšťajú tým, ktorí spôsobia radosť iným ľuďom. Tak ja si tak vždycky hovorím, keď tak tlieskajú, tak Pane Bože, však potom mi to tam pripíš. Ja som do divadla Ivery chodila ako diváčka strašne dlho, keď som bola malá. Sa mi to strašne páčilo, úplne som to mala rada. No a potom zrazu ma oslovil môj kamarát, ktorý tu zhodou okolností hral, že či teda by som nešla hrať tiež. Tak som išla na konkurs. No a teda konkurs dopadol úspešne, tak tu hrám. A som veľmi rada a baví ma to. Divadlo Ivery má vo svojom repertoári najmä komédie. Pozrieť sa na ne môžete prísť každý štvrtok o 19. Hoci veľa Bratislavčanov možno o divadle Ivery nevie, naopak nájdu sa aj skalní fanúšikovia, ktorí sem chodia už dlhý čas. Ako dlho poznáš divadlo Ivery? No, je to už možno 4 sezóny, 5. Myslíš si, že zážitok z divadelného predstavenia Iverov je porovnateľný aj so zážitkom v profesionálnom divadle? No, myslím si, že porovnateľný je, ale je to také trošku odlišné. V čom? No práve to, že tu máme taký kontakt s hercami a sme tak blízko a aj, oni aj komunikujú z času na nás. Čo sa vám páči na tomto divadle? Že je to také alternatívne, také niečo iné, ako môžeme nájsť v takých tých klasických divadlách. Sú tu veľmi pekné hry, je to dobrá atmosféra a sú tu ľudia, ktorých baví hrať a myslím si, že tie hry sú naozaj nasvičené veľmi dobre. Ivery nemajú zo svojich predstavení žiaden zisk. Ich odmenou je skvelý pocit, potlesk a smiech a najmä zábava, ktorú si pri predstaveniach užívajú. Zišla sa tu skvelá partia ľudí, ktorých spája spoločná vášeň a nadšenie, ktoré vkladajú do svojich predstavení, dokážu preniesť aj na obecenstvo. Si ho ohlušil výstrel. Zvrtol sa, či to Tigera netrafilo. Netrafilo, ale Tiger už letel ako bles smerom Madisonovej Avenue a bol už pri 50. ulici, keď zazrel ďalší výstrel. Divadlo je vecou momentálneho okamihu. Prídete, zídu sa herci, zídu sa diváci, zahrá sa divadlo a nikdy to už viac nikto neuvidí tak, ako to bolo tento večer. Ivery sú výnimočné hlavne v tom, že dajú šancu každému a keď ju využiješ, tak si to môžeš naplno užívať dúškami každý štvrtok a to ja robím. Každý inteligentný človek môže to divadlo hrať. Podstatné je, aby rozmýšľal ten človek, aby vedel, keď sa postaví pred ľudí, čo im chce povedať.
Ak aj vás lákajú dosky, ktoré znamenajú svet, neváhajte a využite príležitosť. Ak vás však táto predstava neláka, určite si nenechajte predstavenia Íverov ujsť aspoň z pohľadu divákov.